dobre. Ja teda neviem, o čo tu ide, ale skôr ako začneme rodinka. Koľko máme v spoločnej kase? Tada! Tada! No čo? Potrebujem, aby ste ma založili. No. Už zase, koľko nám visí? No tak neblbnite, miláčikovia, všetko vám vrátim, len čo by niečo kvapli, ale teraz som na suchu. Ja som sa totiž zamilovala. Čo vy už to viete? Pokiaľ mi pamätia, tak toto je tvoja hlavná činnosť. No, Monty, asi si zabudol, že som vychovala 3 deti. No, s najväčšou možnou spotrebou oteckou. No, hlavne, že ty sa považuješ za umelca. A pritom nechápeš, že je rovnako náročné milovať, ako aj malovať. Čo je toto? Lesov. Súčasný stav. 20 hektárov lesov, lúk a stráni s vilou ako jedinou zástavou. A čo je toto? No čo? No, nazvime to trebárs Nový Lesov. Toto ma to, že má stáť? Mohlo. Otrasné. Kto vypotil ten gíč? Ja. Ale ak ma chceš uraziť, namáhaš sa zbytočne. To nie sú baráky, ktoré sa páčia mne, ale ktoré sa dajú lukratívne predať. Vysvetlím. Na tú plochu sa vojde 13 míl s ideálnymi parcelami po 1500 m². Každú z nich podľa serióznej ponuky dokážeme postaviť zhruba za 3 milióny. A potom aj s pozemkami na kľúč predať každú minimálne za 7 miliónov. Náš čistý zisk takmer 50 miliónov, a to do roka a do dňa. Moment, a kde vezmeš tých 36 na výstavbu? Predá sa konečne nejaká budova? Už teraz mám 6 serióznych záujemcov zaplatiť. Ochotných zaplatiť tretinu vopred. Na tú rajskú polohu 6 ďalších zelených hrám a na zvyšok bude stačiť jedna hypotéka. To je titovka. Prečo hovoríš o 12 kupcoch, keď je tých parciel 13? Edmond sa nepočíta s otcom, Eduard. On je to totiž to jediný majiteľ. Vieš? Dobre. Deti moje, ja som nevedel, že vás tu všetkých takto nájdem pohromade. Ja som si chcel najprv zistiť názor každého z vás, ale ten sen bol asi výzva, aby som už ďalej nečakal. Aká výzva? S čím nečakal? Nechcem už ďalej stárnuť iba s Václavom. Ale ocko, veď máš ešte aj nás, nie? To je niečo iné, dievčatko. Ja mám opäť niekoho rád. A chcel by som si ho vziať. Pani Erna! Prosím. Ako dlho ste s Egmontom? Ako dlho tu pracujete? 4 roky. Takže vám absolútne dôveruje. Áno, aspoň myslím. Predpokladám, že to zviete aj o našom súčasnom probléme. Len to, čo pán architekt považoval za nevyhnutné, aby som mohla čosi zariadiť. Aha, tá dievčina tu dnes bola? Áno. Dlho? Hodinu asi? Aký ste s nej mali dojem? Prešla po miestnosti raz tam, raz späť. Nenechali u mňa čakať. Ale aj tak, ženy vo vašej funkcii bývajú majsterky bleskových úsudkov. Nic si nevšimli. Vlastne áno. Sem prišlo neisté dievčatko a odchádzala rezolútna žena. Ale veď vieš, v čom je náš problém? Najprv musí otec schváliť celkovú stratégiu, najmä pokiaľ ide o lesov. Takmer všetky naše peniaze sú viazané v nehnuteľnostiach a podieloch. Ale môžeme si na to aspoň požičať, alebo nie? My sme de facto milionársky proletári, zrelí rechári. Pozdrav, pán Boh, Ester. Zdar a silu, Elvírka, zas o tom aute. Hovoríme o ľudskej situácii, Eduško. No, v tej sme všetci, milá sestrička. A my traja najmä, pretože ako náhle sa niekde objavia nejaké voľné prachy, ty ich okamžite vyluxuješ. Edo, čo už len tebe môže chýbať? Nedokážeš predstaviť, že pre niekoho môže byť maľovanie to isté, čo pre teba milovanie? Že je to zároveň akt solidarity?
Prepáčte, ja naozaj nechcem byť neslušná, len preto nemám slova. Vy viete svoje city opísať? Aj môj určite. Ale skončná nie je, ne? Za to prevíkaná. Nechcem, aby ste mi tu opisovali svoje city. Chcem iba pochopiť, čo môže tak mladé dievča upútať na starcovi až do takej miery, že sa s ním rozhodne mať dieťa. Money. Ja som sa nerozhodol. Chcete tým povedať, že to chcel on? Prosto sa to stalo. Určite ste už niekedy počuli o antikoncepcii. Pravda, že? Tak prečo ste ju nepoužili? Prečo? Aby si porodila živiteľa, nie? Nezdalo sa nám to nutné. Nezdalo sa vám to nutné? Nechápem, ale ja chápem. Považoval za vylúčené, že by ešte mohol mať dieťa. Úprimne povediac, v tom sa s ním zhodujem, slečna. Zrejme viete, že dnes existuje celkom spoľahlivý spôsob, akým sa dá otcovstvo učiť. Áno. Všetko sa zdalo byť také normálne, prirodzené. Na začiatku tie jej iniciálky, EH, na vlast také ako celé generácie sprevádzajú náš rod. Ja som to bral ako výzvu. Ale potom prišlo ráno, keď som sa vedľa nej prebudil. Nie, že som nikdy nevnímal zrkadlá, vždy som sa holil bez okuliarov. V to ráno som si ich nasadzil. Strpol som. Ale zároveň ma ohúrilo, že jej tá neľútostná mapa chátrania vôbec nevadila. Ona ma vpustila k sebe cez toľko časových pásiem, aby so mnou vykročila z detstva. Mne život nikdy nedal viac. Ani jej. Našla v tebe 3 mužov obrazu. Otca, priateľa, milenca. Tak prečo ich teraz nepotrebujem? Prečo ich odmietam všetkých 3? Možno, aby našla samu seba. A mne sa stratil zmysel všetkého. No. Vieš, čoho si sa najviac bála? Že potom úžasom zopätí sa tvoj viac... sa tvoje telo začne vrácať do svojho času. A ona sa s tým nevyrovná napriek vašej vôli a láske. Že Egmont sa nemýlila. Ty, ona aj to dieťa sa stanete terčom posmechu ohovárania. A Estelina, chorobná láska v tebe sa jedného dňa zmení na nenávisť. Obdivuj Elišku, že sa nezrútila a netrápila ťa svojím zúfalstvom, ale našla pevný bod, na ktorom sa zachytila vlastnou silou. A prestaň byť štvancom!